10. septembru 1944, keď došlo k reorganizácii Československej armády na Slovensku, bola situácia na západnom fronte nasledovná. Na juhozápade Slovenska na čiare Svätý Beňadik, Veľké Pole, Zemianske Kostolany, Horné Vestrenice a Fačkov držala za asistencie partizánov pozície sformovaná 4. taktická skupina Muráň. Západné svahy Martinských holí držala zase Žingorová 2. partizánska brigáda Milana Rastislava Štefánika a ďalšie partizánske skupiny. Protivníkom 175. pancerdivízie Tatra sa stala 5. taktická skupina Ďumbier, ktorá držala pozície na línie Zátočie, Priekopa, Sučany, ďalej na Oravu, k Tvrdšinu a Zázrivej. Skupinu podporovali partizáni z 1. brigády Milana Rastislava Štefánika a Jegorovej brigády. Keďže na tomto úseku povstalecké sily svoju aktívnu obranu ochromili divíziu Tatra, ktorej sa tak nepodarilo prejazdiť k turčianskému Svätému Martinu, rozhodujúcu úlohu pri obchvate Turca mala zohrať od juhozápadu sa do stredu Slovenska tlačiaca bojová skupina Šíl. 4. taktická skupina, ktorej velenie po nezvestnom stotníkovi Weinholdovi prevzal podplukovník jazdectva Jan Malák, po panickom ústupe od Oslian zaujala obranu tak, aby chránila prístupy k Novákom od západu a z juhu. Po Vestenickej doline zaujali obranu 2 dobrovoľnícke pešie roty podporované 3 kanónmi. Toto zoskupenie nieslo názov podskupina Kolník. Na hlavnom smere zaujali pozície novosformovaný prápor stotníka Bradača, ktorého 2 roty zaujali obranu pred Vieskou. Do priestoru sa presunuli aj posilové prostriedky, čata 3 KPUV ZOR 37, batéria protilietadlových kanónov a od Červenej Skaly boli na hornú Nitru presunuté aj tanková čata nadporučíka Krúpu a rota 4 KPUV 7,5 cm nadporučíka Galuščáka. Obranu na Hornej Nitre prišiel pomáhať konsolidovať aj náčelník štábu povstaleckej armády major Julius Nosko. 13. septembra približne o 9:30 zaútočili jednotky Šilu na pozície podskupiny Kolník. Slovenskí vojaci odolávali asi do 11:00, no keď na ich ľavé krídlo zaútočili vojaci práporu Ketgen, obrana sa zrútila. A keďže veliteľ obranného úseku nestihol zničiť mosty cez rieku Nitra, nemecké obrnenstve rýchlo prenikli do Novák. Hlavný útok na Viesku sa podarilo odraziť, a to aj napriek tomu, že jedna z rôd svojvoľne opustila postavenie, no v dôsledku prieniku okupantov do Novák musel celý obranný úsek južne od Novák ustúpiť smerom k Prievidzi. Ústup mal dramatický priebeh, pričom mnoho vojakov a partizánov prepadlo panike. Vyprázdnením Zemianský Kostoľan a Novák padlo okupantom do rúk niekoľko 100 000 tam uskladneného paliva a tisíce kusov delostreleckej munície. V priebehu 14. septembra prevzal velenie na 4. taktickou skupinou Muráň plukovník pechoty Mikuláš Markus. Prichádzajúce posily posilnili zdecimovanú skupinu a postupne zaujímali obranu pred Prievizou na čiare Hrabový Hajenec, Palík, Kopanice, Banská, Jelení vrch, Veľký Grič a Bielý Kameň. Šul dravo pokračoval v nápore a v popoludňajších hodinách 14. septembra za pomoci útočných diel atakoval nové pozície pred Prievidzou. Nedostatočne pripravená obrana neodolala a vojaci kapitána Gondu takmer bez boja ustúpili smerom na nemecké Právno. Nemci večer toho istého dňa obsadili Prievidzu. Nemecký útok proti povstaniu 4. taktickej skupiny východne od Prievidze pri kote 394 Banská bol odrazený. Nemecký plán bol jasný, urobiť prielom do Turca a vpadnúť tak do tyla 5. taktickej skupine Ďumbier, ktorý sa darilo neutralizovať 178. divíziu Tatra. No predtým museli ovládnuť výšiny nad Prievizou, obzvlášť dôležitú kotu 394 Banská. V noci na 15. septembra boli pozície povstalcov nasledovné. Smer Prievidza nemecké Právno prehradili roty Gonda a Šlejchard od 5. taktickej skupiny a rota Brezáni od 2. partizánskej brigády Milana Rastislava Štefánika. Úsek Brežany Nespály zase zaujal novosformovaný 34. prápor Diamant. Na ľavom krídle v priebehu dňa zaujala pozícii elitná rota leteckého dorastu. Záložná línia sa nachádzala medzi obcami Veľká Čausa a Rástočno a nachádzali sa tu aj palebné postavenia polného delostrelectva Markusovej skupiny. Najdôležitejší úsek východne od Prievidze pod kotou 394 Banská držal 32. prápor Kremeň a konkrétne kotu bránila jeho druhá rota posilnená od tanky Krupu a protilietadlové gulomety. Nový útok voči obrancom Banskej podnikli Nemci 16. septembra. Delostrelecká palba vyhnala časť obrancov druhej roty, no obrana útoku na kotu odolala. O Bansku sa tvrdo bojovalo nasledujúci deň, keď Nemci v dopoludnejších hodinách na Bansku opäť zaútočili. Boli odrazení a výpad 3 tankov čaty poručíka Krupu ich zahnal. Počas útoku však Krupov tank sa až príliš vzdialil a nemeckí granátnici ho kumulatívnou náložou zničili. Popoludní okupanti útok zopakovali, prápor Kremeň útok nevydržal, došlo k panike a ústupu. Katastrofe zabránili až vojaci roty leteckého dorastu na záložnej línii východne od Veľkej Čausy.
Na 18. septembra pripravovalo povstalecké velenie protiútok. Do priestoru sa začal presovať 31. peší prápor Korunt a prizmal aj jazdecký zväzok Alexander Nevský. Plán bol jednoduchý. Najskôr mali vyraziť do útoku roty Šlejcharta a Gondu a partizáni roty Brezáni, čo však mal byť len vedľajší útok, ktorý mal upútať pozornosť protivníka a naviazať do priestoru bojníc čo najviac jeho síl. Potom mal nasledovať hlavný útok z východu a juhovýchodu. Dôsledne naplánovaná akcia sa však skončila fiaskom. Prápor Korunt dorazil do Handlovej až predpoludním a zväzok Karasieva Stepanova zostal v Kordikách. Zlyhali aj partizáni z brigád kapitána Nálepku. Nielenže nesplnili rozkaz, ale navyše umožnili Nemcom preniknúť na horu Veľký Grič, nachádzajúcu sa 4 km od juhozápadného okraja Handlovej. V ohrození sa tak ocitol celý tým 4. taktickej skupiny a tak strategickú výšinu museli za cenu vysokých strát znovu dobiť príslušníci práporu Korunt. Pod fiasko povstaleckej akcie pri Prievidi sa podpísal aj fakt, že útok vôd Gonda, Šlejchart a Brezány sa z neznámych príčin začala už o 15. hodine. Jednotky Šilu prenikli do nemeckého Právna, kde ich privítalo miestne nemecké obyvateľstvo. V priebehu 19. septembra prenikli Nemci na Gajdel a k Majzelskému sedlu. Smery nemeckých útokov založený 26. prápor Bečva posilnený od čatov padákových strelcov a francúzskych partizánov z Voličkovej 1. brigády Milana Rastislava Štefánika. Pomocný nemecký útok smeroval na Handlovu a Brusno, kde sa zase úspešne bránili jednotky 4. taktickej skupiny. Ten istý deň sa nemecké jednotky v okolí Prievidze stali poprvýkrát cieľom náletu lietateľu československého stíhacieho leteckého pluku Františka Fajtla. Velenie Šilu vyhodnotilo komunikáciu na Rudno ako výhodnejšiu na prenik do Turca, a to aj napriek tomu, že bola pri Jasenove dôkladne zatarasená a na niektorých miestach zničená výbušninami. A práve v tomto smere sústredilo väčšinu svojich jednotiek, ktoré na úsvite 20. septembra začali útočiť na postavenia práporu Bečva pri Jasenove. Rozputali sa boje o Majzelské sedlo. V popoludnejších hodinách sa jednotky práporu Bečva pokúsili o protiútok, no ten bol neúspešný a okupanti obsadili Rudno. Povstalci ustúpili a zaujali novú obrannú líniu na čiare Imaničná, Veľký Čepčín, Dubové, ktorí sa zúčastnili aj partizáni z brigády Jegorova a vojaci 4. taktickej skupiny. 20. septembra spustili Nemci obchvatný manéver, keď divízia Tatra začala útočiť na Sučany a Dražkovce a na turčiansky Svätý Martin. Ďalší deň skoro ráno začali jednotky Šilu prenikať do Turca. Ženiny rote Hradiško sa cez novú obrannú líniu povstalcov podarilo preniknúť až k Malému Čepčínu a čiastočne poškodiť Koľanice. Rota Štýbenbok posilnená o 4 útočné diela sa pokusila o výpad k turčianskému Svätému Martinu, no pred Benicami sa nemecké obrnenice dostali do palby kanódov oddielu KPUV kapitána Kukliša. 2 útočné diela boli zničené a 1 poškodené. Ten istý deň podnikli partizáni zo Žingorovej 2. československej brigády Milana Rastislava Štefánika útok na Gajdel, kde mala pozície nemecká rota Matebí. Prišiel však nečakaný obrad. Práve vo chvíli, keď rotu Štýbenbok delilo z južného okraja turčianskeho Svätého Martina približne 8 km, prišiel rozkaz na ústup. Skupina Šil sa mala stiahnuť k nemeckému Právnu a robiť prieskum smerom ku Kremnici. Turčiansku kotlinu mali prenechať pancerovej divízii Tatra, ktorá sa zo severu tlačila k slovenskému Právnu. Velenie povstaleckej armády medzi tým reagovalo na kritickú situáciu, keď hrozilo odrezanie turčianskeho Svätého Martina. Bol vypracovaný rozkaz, podľa ktorého sa 5. taktická skupina mala stiahnuť na čieru Dubové diviaky Rakša. Veliteľ skupiny, podplukovník Perko, rozhodol, že evakuácia priestoru turčianskeho Svätého Martina sa začne presne o polnoci 22. septembra 1944. Hneď 23. septembra sa konalo plenárne zasadnutie Slovenskej národnej rady, na ktorom zástupca komunistov Gustav Husák ostro kritizoval velenie povstaleckej armády za vyprázdnenie Turca. Vážne sa začalo hovoriť o zmene na poste veliteľa povstaleckej armády, pričom Goliána mal nahradiť nejaký sovietský veliteľ. Ničomu takému napokon nedošlo.